Ale neviem, či si spomínate, keď s policajtami, s tými ako špeciálnymi jednotkami, robil tie poslovenské kľuky. Teda tie zhyby. Áno. Po česky kliky, my sme si to tak nejak aj osvojili. Ale v podstate on neurobil ani jednu. Pretože ten cvik musí byť tak, že jemnúčko sa dotknúť podlahy a ruky do vystretia, áno. A tí chudáci policajti to aj robili takto, lebo to je zhyb. A on robil toto. To sú tzv. Komíhanie rukami. Aj to vyžaduje, samozrejme, istú fyzickú prípravu, ale urobili ich 1000, no a tí chudáci cvičili normálne. A čo je najstrašnejšie, nikto z nich mu nepovedal, a to sú odborníci. No ale, pán premiér, klik, alebo kľuka spočíva v tom, takto a do vystretých rúk. A to by som rád videl, aby urobil 1000. A za takú chvíľu, viete? Keby mu to povedali, tak sa spýta, z ktorého ste vy oddielu, z ktorej jednotky a už je vybavené. Vieš čo, nie, je to od veci, ale keď si toto takto ukázal... Nečakám. Na čo myslel. Ja som si spomenula, my sme ako deti si dávali takú hádanku, nie, sme povedali, no urob takto. Tak sme robili takto a potom bola by si dobrá slonom vajcia kolísať. Už necvič, nič neukazuj, naozaj, nič neukazuj. Neukazuj nič už, vážne. Toto som nečakal. Pripomenulo detstvo. Toto podľa mňa nikto nečakal. Ja som to čakal. Ale ako, ja som nevedel, že to je také typické pre Oravu slony. Slony, vajcia.